Neviem, čo mám robiť a vôbec neviem, či vám to mám povedať. Je to v poriadku, len mi toto povedz, prosím. Viete, otec tú správu o novom bábätku od mami vôbec neprijal. Kričal na ňu ešte aj pred nami, že si to má dať vziať, že on to dieťa nechce. Otče, bolo to hrozné. Pekne vás pozdravujem, sestrička milá. Mám na vás veľkú prosbu. Potrebujeme pomoc sestry Zdenky. Ide o vážnu vec rodiny z mojej farnosti. Mohli by ste ju prosím aj zahrnúť do svojich modlitieb.